Táto smrad. Dá sa to kúri. Ale fajne, ma dobrý. No chlapci, kto tu skočí dole, tam mu dám... Či ťa to oblizalo? Nechoď. Takové diera tam. Neoplatí sa. Hej, dá to nás. No víc, ja To to chcem týkam ísť. jedy. Ale to už som nebyl. O, to panočky mojo. Dvere. Nič to sa za nimi neskrýva, to dobre. Čakaj, asi svetlo by som zapalil radšej, ne? Tak. Ešte ho ani nemáš, Jaro. Všetko do topánky mi išlo. Hej, Čauko. To sme asi už boli, ne? Čo? 05301. Moje poštové smerovacie. No, 5301. To máš zapisuje hneď? Zaznamenané. A tu sme rúcali, nie to tak glupoty. Čo? Čo pre teba? Lyžiarky nejaké. Kde? Vlhova sa mi zdá. Čo? Však vlhova. Jaj? Ajajaj, čo to? Strihnúť. 10 Hello. Co tu komíny bude, alebo jaká guta? No jasné, že poznám. Čo to je? To mi nedošlo. Ale ulepené to je, to sa nechcem dopýtať. Si sa bez domáci proste robili. Hej, presú stránky ulepené. No, toto nemôžem kamerovať také. Počkaj. Čo bolo to? Mi YouTube dá žltý dolar za to. Jaro, kúkaj, to je zase pre teba. To je pre Jara. Čo to je? Na erekciu. Pomer. To nemôžem kamerovať za to, bo sa mi to YouTube žltý dolar za táto. Žltý dolár. Kde máš tu aj? A jak mi ide naspäť do Jaro? Tu je realizácia. Aha, sme. Tak mi delujem. Čo, tá? Presne, ona presne. Tu svetlo svetilo, tu jak takto sral, a tomu svetlo svetilo, aj záznam mali kamerovi asi. No, presne. Čo tam sú? Robotníci. Robotníci. Šampáň, 3 eurové. Robotníci. Kého palička? To čo to, dymovnica, alebo čo to je? Hej, asi. A však tam sú dvere. No. Dávaj. Ja nechcem ísť. Dávaj. Sa bojíš robotníkov, Jaro? No jasne, že sa bojíš robotníkov. Predstavím ti. Ja vám ukážem? No dávaj. Kamerujem. Nevyskočí. Však ty si bola tady pekne. More, dík, more. Dám tu má jasno. Hic. To plavec. Presne tak dobre vyskočím, keďže si Koľko to je? plavec. Meter aj dačo. Daj! Karemuj. Aha, šapo. Dobre, Jaro, tak ty si najväčší kár. Do toho najväčšieho bordelu. Jo, jak kolena si narazil. Čo? Jak kolena si narazil. To ma vieš ak počuť? Že nenarazil kolena. Ruky dal do neho. Nie kolena, obidve. To sa... Aj, ja ne... Jaro, to čo malo spomenúť? To mám na zazname. Ešte doma.
No, Jaro, čo čakáš? Oj, more, tak necaj, po mne krak, ty somer. Prach úplne, to je piesok saharský, alebo čo? Tam to si môj kontroler, keď dám F2. Zvoníme, ale nikto neotvíra. Tu je moje sklo. Bolesné. Nič, táto. A to Máš kontent? Aký kontent? Mám kontent. Viem. Tak. To musím vypípať. Tak to nesmiem. Však dostane on ban. Žltý dolar na video. Ježiš. To poistko asi. No, pozapínaj všetko, že iskry stať z videca, chlapci. Koľkaj tu, jak sadla tá borovička, úplne fitla. Zapasovala. To je čínska, či čo? To je nejaká slovenská borovička. 40%. Presne. To sú... máš chytiť do ruky, musíme. Svoje vercúško. To sú skla, ne? O, a. Presne, Lukáš. Český. To musím vypípať koho? Čo mu? Už si stál, hej. Bo Dobrovička znal kanál. Že ja mám 37 oných odoberateľov, to čo? No, a z 5 sme iba my. Iba vy, no. Iba 5. 37. Ale To za chvíľu oslavujeme 50, no. No, hej, bude dávať ono, video. že ďakujem za 50 followerov. No, nová miestnosť, tak... To nie je nová miestnosť, to už sme boli. Dobre, že to je stará miestnosť, však ja viem. Čo máš? Ešte starší mám doma. A taký, co 6. nesype piesek. Haló? Kto to volá? Ozvala sa teta sova. Perfekt. Pivo. Sú tu podľa mňa, ale nie. Ale hej, veľa, až 5, ne? Ďalšie, aha to. Však to hej, to je. Keď ešte chceš, tak choď tu na... Tam dozadu sa ešte dajú. Ale ide ďalej. Ďalej, to strašne. Strašne ďaleko, 3 km. To ide. 3 km Tatarková záhrada. Pošal, sem. Však do toho namierí, ne? Lukáš poň do toho opusteného namierí. Ale potom príde, no. Keď to na budúci príde, no, že budeme to robiť. Hej, sa iba bojíš ísť teraz, ne? Nie, teraz pôjdeme, že mám ďalší content. No, presne tak. Moja reč, ne? Aj čo, však to sa furt na čo vymyslí. Ale mám tu veci na to. No, takže to je, bola prehliadka tejto starej znetej budovy, takže dovidenia, dajte odber, like, dovidenia. Čak, sme tu viacerí, ktorí spolu.